To je štvorizbový, ktorý je len o 200 000 drahšie, čiže 2 400 000, čo je 30 000 eur. Tunak máte aj plán, kto by si to chcel tak v krátkosti pozrieť, ako to celé vyzerá. Je toto štvorizbový. Kuchyňa. No, táto kuchyňa už je krásne väčšia. Yes, it's bigger. Yeah, it's nicer. It's 200,000 is nothing. No. So yes. Východ do garáže. Zase kúpeľňa, záchod, sprcha, európsky štandard a poschodíko hore. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 schodov. Hneď tu máte kúpeľňu so záchodom hore. Tu je jedna miestnosť. No, toto je skôr tak pre študentov, že tu môžu študovať alebo hrať sa na počítači. Oproti je jedna spálňa. Skôr detská izba by som to nazval. Druhá spálňa. V pohode. A tretia spálňa aj s takýmto výhľadom s oknami. A odtiaľto sa vychádza na terasu. Z terasy je zase takýto krásny výhľad. Balkón takýto. So susedom si môžete cigarety podávať. No ale za takú sumu, keď to zoberete na mesiac, teda na mesačné splátky, tak to máte 14 000 mesačne, to je okolo 230 eur za mesiac. Ale v prípade, že to vyplatíte cash, tak ešte vám dajú 7,5% zľavu. Takže, Oliver, are you okay? Yes, I'm okay.